Kreslí ti vrázky na čelo a letí, letí do dialavy. Ty nezastav ho, nech plynie čas, nech tečú bystré vody, nech kvapky rané trblietavé rosy prebudia neho v nás. Srdečne vás vítam v obradnej sieni mesta Žarnovica. Je október a tento mesiac je venovaný úcte k starším. V tomto mesiaci sa stretávame s vami, s tými skôr narodenými, s tými, ktorí sa v tomto roku dožívajú významného, okrúhleho životného jubilea. A tak sme sa stretli dnes iní v tejto obradnej sieni, aby sme vám pogratulovali k vašim jubileám. Sme radi, že ste prijali naše pozvanie a že vám pri tejto príležitosti môžeme spoločne s primátorom mesta pánom Kamilom Dankom a viceprimátorkou inžinierkou Alenou Kazimírovou srdečne zablahoželať k okrúhlym životným výročiam a poďakovať sa vám. Vážená pani viceprimátorka, predstavujem vám našich hostí, ktorí prijali pozvanie na túto milú slávnosť. Predstavujem vám našich jubilantov, ktorí sa v tomto roku dožívajú významného životného okrúhleho jubilea. Pri tejto príležitosti vás, pán primátor, prosím o slávnostný príhovor. Milí jubilanti, vážení naši hostia, v živote človeka prídu chvíle, keď začne uvažovať o svojom živote a hodnotiť svoju životnú cestu. Každoročne v mesiaci október, v mesiaci úcty k starším, sa stalo milou tradíciou, že sa stretávame v tejto obradnej sieni, aby sme si pripomenuli vaše okrúhle jubilá. Pripadla mi čestná a milá úloha pozdraviť vás pri tejto vzácnej príležitosti. S úctou sa skláňam pred rokmi, ktoré ste naplnili hodnotami užitočnými pre vašu rodinu, vašich najbližších, ale aj celú spoločnosť. O čase sa zvykne hovoriť aj ako o cválajúcich dňoch, ktoré svojím rytmom a tempom strhávajú každodenný prúd života. Od bezstarostného detstva cez plodnú dospelosť až do zaslúženého odpočinku. Niekedy sa zastavíme, odpočinieme si a uvažujeme, koľko sme toho už prešli a čo všetko nás ešte v živote čaká. Je to čas na spomínanie a spomín. Sú pestré ako príroda na jeseň. Objavíme na svojej prejdenej ceste krásne chvíle radosti, chvíle, ktoré ako náruč rozkvitnutých polných kvetov by sme chceli rozdať svojim najbližším, aby sme spolu s nimi sa tešili zo svojich veľkých, ale aj malých úspechov.
Sem tam niečo zabolí, zdravie už nie je to, čo bývalo. Človek ako si nestíha porobiť robotu, ktorá mu v minulosti robila problémy. Ubúda síl a pribúda brások. Uvedomujeme si však, že všetko ide tak, ako má ísť. V prírode i v živote. Prajem vám, aby tých okolo vás, ktorí majú srdce na pravom mieste, bolo čo najviac. Zároveň vám želám dostatok vnútornej sily, ešte veľa životného elánu, radosti z malých i veľkých vecí, ktoré prináša život. Aby ste sa dokázali tešiť aj z tej najmenšej maličkosti, z každého úprimného úsmevu a včas podanej ruky. Nech je váš ďalší život naplnený pevným zdravím, priaznivým ovzduší, spokojnosťou a vďačnosťou nás všetkých. Všetko najlepšie, milí jubilári. Pre zachovanie pamiatky na dnešný deň vás, milí jubilanti, prosím, aby ste sa prišli podpísať do pamätnej knihy. Tak, ako sedíte, povedzme, začneme u vás. Nech sa páči, môžete ich sem vzal. Poďte. Stačí budú, pravda. Tak ešte raz. Všetko to sú. Hlavne dobré zdravie, to je najdôležitejšie. A veľa tých svojimi najbližšími. Vám, že ste prijali moje pozvanie, skutočne bolo mi cťou. Pekný deň. Stále spá.
Staňová, na ústačka hrala Daška Garajová a v úvode spievala ešte Saška Tabernausová. Ja im všetkým veľmi pekne ďakujem. Vám, milí hostia, ešte na záver, ešte raz prajem všetko najlepšie tým vašim okrúhlym jubileám. Prajem vám hlavne veľa zdravia, aby ste v pokoji, v kľude, v šťastí kráčali do ďalších rokov. A ja verím, že po tých 5 okrúhlych rokov sa tu opäť všetci stretneme. Ešte raz všetko najlepšie a dovidenia. Že vás tu môžem privítať v mene pani riaditeľky, ktorá tu bohužiaľ nie je, ale vás všetkých veľmi pekne pozdravuje. Všetci sa nesmierne tešíme, že ste nás prišli navštíviť aj v takomto sichravom počasí, že ste nám prišli spríjemniť náladu a ja verím, že našim seniorom sa tento váš program bude páčiť a všetko teda dobre. Nech sa vám vydarí. Ďakujem. Pekný deň vám želám, aj keď vonku to slnko nesvietí. Ale aspoň sa vám chcem prihovoriť vám, ktorí ste starší a už teda aj s tým zdravím trošku takým, ktoré vám neslúži, ako by ste si predstavovali. Ja vám chcem zaželať všetko dobré, hlavne to zdravíčko, nech vám vydrží aspoň také, aké máte a aby ste aspoň každý deň mali malý dôvod na úsmev a na radosť, pretože ten život taký, aký je, nám prináša aj zlé veci, aj tie pekné a skúsme sa tešiť aspoň z tých príjemných. Sme vám vďační za všetko, čo ste vo svojom živote spravili, nielen pre svojich najbližších, ale aj pre našu spoločnosť a skutočne vám za to patrí úcta a vďaka. Ešte raz želám vám pekný deň dnes a užite si ešte toto malé vystúpenie, ktoré tu dievčence nám pripravili. Takže ešte raz všetko dobré vám želám vám pekný deň. Vám, tetuška, dobré zdravíčko, nech vám aspoň vydrží takto. Aj vám, takúto kytičku malinkú, aspoň, takto nech vás trošku poteší. Pekne, ďakujem pekne. Ja som z Lukavice, ja si to pamätám ešte. Nedávajte, hej? Aj vás si pamätám. Aspoň také, aké je, len nikdy vydrží. Aj vám, to zdravíčko. Nech vám hlavne to slúži. Ďakujem. Chcem ešte raz poďakovať pánovi primátorovi, pani viceprimátorke, že si tiež našli čas, že ste nás prišli povzbudiť v tento čas našej jesene. A my sme si tiež pre vás pripravili maličké darčeky, tak spojpomocne, na taký jesenný motív. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi pekne ďakujem aj tomu, kto to vyrobil. Tak svoj pomocne sme si to robili. Nech sa páči. O to ma to viacej potešilo. A ostatní všetci,
máme pripravené aj pre ostatní. Ďakujeme pekne.